dnešnom videu, ktoré bude bucho. Wow, to si nikto nevšimol, nikto to neprečítal, nikto na to kvôli tomu neklikol. Ja si vždycky hovorím, že budem proste šetriť peniaze. Nekúpem hlúposti, ale na čom ako neviem šetriť, tak sú knihy. Ja neviem, akože ja sa vždycky držím proste nejakú dobu a potom proste obľúbená autorka vydá novú knižku, tam vidím niečo úžasné, dočítam veľa nových kníh, teda dočítam veľa kníh a proste chcem si kúpiť nové a proste, neviem, knihy proste vždycky budú taký môj, prečo ich museli zdražiť, to tiež neviem. Každopádne dnešné videjko bude book haul. Všetky knižky, ktoré tu mám, niektoré majú farebný okraj, takže iba tie, ktorých ukážem, hej, wow. Tak všetky sú akoby také knižky na jeseň lomeno zimu, skôr také jesenne, thriller, horor, fantázii tu mám, pretože letných knižiek som sa načítala už toľko. Teraz, jak je takéto obdobie, alebo už tu je takéto zimné, cozy obdobie, tak tu mám skôr také knižky, ktoré majú takýto vibe. Takže myslím, že to už nebudem ďalej okecávať, dúfam, že to videjko nebude hrozne dlhé na strih. Postrihu nie je až také dlhé, ale na strih a môžeme ísť na videjko. Prvú knižku, ktorú tu mám, tak mám doma asi že týždeň, takže je veľmi, veľmi čerstvá. Všetky z nich sú veľmi, veľmi čerstvé. Prírastky do mojej knižnice. Je to od autorky, o ktorej som nikdy nič nečítala, ani som o nej nepočula v podstate, ale to nemusí nič akože znamenať. To pre mňa bude úplne nový svet, nová autorka. A je to teda knižka Nevpúšťaj sem les. Prečo som to prečítala, tak jak som to prečítala, neviem. Každopádne Nevpúšťaj sem les. Ja neviem, o tom niečo poviem, ale najprv si prosím vás všetci vychutnáme túto úžasnú obálku. Ja nie som až taký sucker proste pre tieto barevné ořízky. Akože viem to oceniť, je to pekné, ale stále by som bola radšej, keby tá knižka proste vyzerá takto, jak vyzerá. Ale má akože normálnu tú obálku, proste radšej sa mi páčia tie obyčajné, aj keď viem veľmi oceniť tieto. Tá knižka ma zaujala tým, že proste úplne kričí jeseň, horor, neviem čo, proste najprv som sa ešte niečo o upíroch, ale potom mi došlo, že to nemajú zuby, ale trne im idú z úst. Kniha nominovaná v kategórii najlepšia YA Fantasy 2024 Goodreads Choice Awards. Neviem nič o tejto knižke, ale akože nič som o nej nepočula, ani akože sledujem knižné videjka aj v zahraničí, stále nie až tak aktívne ako kedysi. Proste sledujem knižné videjka a nezaznamenala som túto knižku. Mal by to byť psychologický horor a YA mystery thriller alebo také niečo. Je v tom aj LGBT tematika. Typujem, že to budú tí dvaja kamaráti, pretože viem, že je to o nejakom, hlavná postava je Andrew, myslím. Tomás je jeho najlepší kamarát a on akože furt niečo maluje nejaké monštra, príšery a také pokrivené veci a toho Andrewa to proste hrozne fascinuje a tomu Tomásovi, ten čo to akože maluje, tak proste zmiznú rodičia. Neviem, či to bude o tom, že ich akože budú hľadať, alebo sa to bude riešiť, alebo to bol len začiatok niečoho, že mu zmiznú tí rodičia. Je to proste horor a YA thriller. Veľmi sa na to teším, proste má to na mňa strašne dobré vibes. Ďalšiu knižku, ktorú tu mám, tak už má teda normálnu, túto oriezku. Túto knižku som už čítala. Prečítala som ju celú, je pomerne čerstvá a pomerne stále v mojej pamäti a stále som ňou fascinovaná. Je to teda psychologický thriller, ktorý som kúpila a už vás nebudem ďalej zdržovať. Je to od Alice Finney, Kameň, papier, nožnice. Ja som túto knižku zaznamenala 2-3 roky dozadu, keď oni natáčali akože rôzne ľudia videjka, ale nikdy som si ju nekúpila a bol to proste psychologický thriller a povedala som si, že takéto náročnejšie čítania. Napríklad Frida McFadden kľudne čítam aj v angličtine, ale toto by bolo pre mňa možno už zložitejšie, pretože som to ani nepochopila v slovenčine, pretože ten koniec, skáčem z myšlienky na myšlienku, tá knižka má fakt veľký plot twist, alebo viacero plot twistov, aj sú tam dosť zamotané a na konci aj tak nemáte odpovede na všetko, takže ja by som určite, keby to čítam v angličtine, premýšľala, že rozumela som všetkému, čo som tam prehliadla, prečo to mi to nedáva zmysel, ale ten koniec mi ani v tej slovenčine proste nezodpovedal všetky otázky, ale aj tak si myslím, že to bola úžasná knižka. Je to o manželskom páre. Ja už viem, o čom to je, ak to skončí, tie plot twisty, to je hrozné. Je to o manželskom páre, ktorí vyhrajú veľmi náhodne, samozrejme. Proste majú výročie svadby, neviem už koľkaté, a vyhrajú proste pobyt v nejakej kaplnke takto. Cez zimu nikto tam není, proste nikde nič, iba tu je proste taká malá kaplnka, kde akože oni vyhrali nejaký pobyt, hej. A tak, asi vás nechám len v tom. Začnú sa tam diať veci, nie je to ako nadprirodzené alebo niečo, čož táto knižka, to Nevpúšťaj sem les, má byť aj zmiešané nadprirodzeného, aj hororu a tak, takže to sa veľmi teším, ale tento thriller nebol nadprirodzený. Fakt dobré plot twisty tam boli, od jedného bodu, od jedného plot twistu tá knižka potom už úplne mala iný význam a teraz mám chuť si ju prečítať znova, keď už viem, jak to od začiatku proste bolo. Ja som nevedela ani vôbec, o čom to bude, a iba som mu začala čítať a dočítala proste v priebehu 24 hodín. Moja hlava bola odpálená, proste fakt sa mi to mega páčilo, takže ideme ďalej. V.E. Schwab.
je asi jedna z mojich, ja nemôžem povedať, že to je jedna z mojich najobľúbenejších autoriek, keď som proste od nej čítala jednu knižku. Ale Neviditeľný život Eddy LaRue je proste jedna z mojich najväčších srdcoviek knižných a napísala to práve ona. Takže asi je to jedna z mojich najobľúbenejších autoriek. Aj keď som od nej nič ešte iné nečítala, viem, že má nejaké série, na ktoré sa mega teším a tiež akože o nich ľudia veľmi hovoria. Tento rok na jeseň vlastne vydala novú knižku. Kúpila som si ju v slovenčine, pretože už tam mali copy of this book. Neviem, prečo som prepadla angličtiny. A zase to má proste túto oriesku, čo už mi zase nevadí, ale aj tak mám radšej proste tie bez tej oriesky. Jednu knižku tu budem mať s tou orieskou, kde mi to úplne, že sa hodí tá orieska. No to je jedno, to sa k tomu dostaneme. Každopádne je to tá knižka od V.E. Schwab. Uložte naše kosti do polnočnej pôdy. Neviem, o čom má byť. Ja som si to kúpila z toho dôvodu, že proste nová knižka od nej. Mám to vôbec vysvetľovať, že keď máte obľúbenú autorku, tak si proste od nej kúpite aj nákupný zoznam, keby ho napíše. Malo by to byť, teda viem, že malo by to byť o 3 sestrách, niečo s upírskou tematikou. Tento príbeh je o hlade, láske, o hneve. Tento príbeh je o živote, o tom, ako sa končí a ako sa začína. To je všetko, čo mám k tomu povedať. Ja sa na tú knižku extrémne teším, aj keď o tom viem proste úplne maličko. Milujem ísť do takýchto knížiek, že máte overenú tú autorku, iba viete tému tej knižky a niečo malinko o tom a proste úplne vás to potom pohodí. Takže veľmi sa na to teším. V oktobri už to asi nestihnem, ale v novembri by som veľmi chcela prečítať. Na ďalšiu knižku, ktorú vám ukážem, sa veľmi teším. Kúpila som ju dneska. Obálka úplne že nádherná, keď vám ju ukážem. Ešte vás budem chvíľku týzovať. Vyzerá, keby sa modlím. Obálka je najviac proste goticko, temná, ja vám to proste ukážem. Je to od autorky Alison Saft, Dark and Drowning Tide. Ja som myslela, že to je Ečko, ale potom som si to vygooglila aj to Tide. Hľadala som knižky na upršané, cozy, zimné, jesenné počasie. This was what I was looking for. Tá knižka je extrémne floppy, takže už teraz sa teším, keď budem niekde v polke a proste budem to mať iba položené. A keď máte radi floppy knižky, tak ma chápete. Tak som vlastne zistila, že by tam tiež malo byť nejaký LGBT akože storyline, nech sa to povie, proste nebude tá knižka o tom, ale tiež vlastne, keď už tam bude romantická linka, tak to bude vlastne medzi dvoma ženami. Ja som si celý čas myslela, že na tej obálke, že proste, že to je muž a žena. Podľa toho, čo som o to zisťovala a čítala, tak by to mohlo byť medzi dvoma ženami. Lorelai bude asi táto. Lorelai a Sylvia, takže toto by mala byť Sylvia. Viem, že tam bude nejaká misia za to, aby sa našiel vlastne nejaký prameň, za ktorým je všetka tá mágia v tom svete, alebo niečo také. A na tej vlastne výprave by malo byť akože 6 ľudí z toho kráľovstva a jedna z nich bude Lorelai. Neviem, či z nich jedna bude aj tá Sylvia. Ja vôbec neviem, či sú to oni. Že vlastne tá Sylvia von Wolf sa volá. Je to jej akademický rivalka. Oni dve musia spolupracovať, aby vyšetrili vraždu a našli vlastne ten prameň a zároveň čelili množstvu nadprirodzených nebezpečenstiev. Lesom, ktoré sa menia, riekam s driemajúcimi drakmi. Postupne sa mení ich vzťah, z rivalky a rivalky sa stáva spojenkyňa a nakoniec nasleduje romantická rovina. Tak to opísal ChatGPT. Takže tak, teším sa na tú knižku veľmi, na ten dej a na tie vibes, aj na to, že to bude nejaká nová autorka a pokiaľ sa mi tá knižka zapáči, tak určite pozrieme ďalšie z jej tvorby. Predposlednú knižku, ktorú tu mám, tak ono v novembri myslím, že vyjde film. Neviem, či aj u nás bude v kinách v novembri, ale v novembri mal výjsť ten film. Je to teda od mojej milovanej Susan Collins, Sunrise of the Reaping. Je to v podstate ešte pred tou hlavnou trilógiou Hunger Games a je to vlastne Haymitchov príbeh, Haymitchová kniha. Dozvedáme sa proste jeho príbeh a to, ako vyhral Hunger Games. Predtým, než sa vlastne stal mentorom Katniss a Pitu. Strašne sa na to teším, ja som tie filmy milovala už keď vychádzali. Tam keď vychádzala Drozdajka a proste skončilo to a bol tam iba, že koniec prvej časti a ja, že ne, že proste, jak bude druhá časť, že to kedy bude ten film a bol o rok, čo ja viem, hej, čiže ako v pohode. Ja som tým filmy žila, ja som tie filmy milovala a nikdy som proste nečítala tie knihy. Vždy som počula, že ak sú tie knihy proste úžasné a veľmi dobrá tá filmová adaptácia, ale že tie knižky sú aj tak lepšie a že oveľa prichádzate a že mali by si to prečítať, pokiaľ máte radi knižky a proste nikdy som to nečítala a teraz som vlastne na druhom dieli, mám ho rozšírené, som niekde v polke. To som boli akorát vo Viedni s priateľom, v jednom z mojich obľúbených knihkupectiev tam. Nakoniec som nechcela, najprv som nechcela, ale potom ma prehovoril, že si to musím určite zobrať knižku a ja taká, že dobre. Takže ho mám tu. Na túto sa teším oveľa viacej, než na tú o prezidentu Snowovi. Na to sa až tak moc neteším, ale na to sa teším extrémne moc. Asi si kýchnem. Alebo... Poslednú knižku, čo tu mám. Je to hardcover, je to fantasy, je to romantasy, je to niečo s vlkmi. Mám kópiu, ktorá je podpísaná tou autorkou a má ešte aj farebnú tú oriesku. A táto obálka sa dá otočiť a pod tým je vlastne ilustrácia.
Táto knižka vyšla tento rok, mám pocit, pretože som videla v jednom videjku od Marky the Nerd. V jednom z jej videí sa mi zdá, že tam som to videla, pretože inak som to nezaznamenala. Dire Bound. Hneď vám tú knižku ukážem. Dneska som bola v Pantare, kde som vlastne kúpila aj túto knižku. Spolu s tou knižkou som kúpila aj túto knižku, ktorú už tu mám a idem vám ju ukázať. Ja sa na ňu strašne teším. A to až tak nie som obsessed proste s vlkmi a takýmito vecmi. Milovala som Teen Wolf a keď som pozerala Twilight, tak som vždy mala trošku radšej toho, jak sa volal, ten Edward a ten druhý. Jacob sa volal, že? Neviem, ani jeden mi nebol moc sympatický a zabava už vôbec, takže mi to bolo viac menej jedno, ale tam tiež boli vlci a hrozne ma to akože bavilo. A niekto povedal, že tá knižka je niečo ako pre fanúšikov štvrtého krídla, ale s vlkmi. Že proste tiež si tam robí akože puto, ale nie s drakmi, ale s tými vlkmi, že je tam proste hrozne veľa akcie a je to proste nabité fantázii a je to ešte hrubé a pozrite sa. Ja viem, že som hovorila, že nie som najväčší fanúšik týchto farebných oriezok, ale keď to je proste hrubá, tlstá fantasy knižka a tu je z toho proste správny obrázok, tak to som vám ešte neukázala, jak vyzerá pod týmto signed copy. Takže ja mám reálne tú knižku podpísanú tou autorkou. A ešte je to proste fialovou, čiže moja najnovejšia farba. A reálne to proste presakuje tá strana tou fixou, čiže je to proste podpísané, nie je tam vytlačené, alebo že by tá knižka bola vytlačená. Nechápem, jak sa to sem dostalo. Tá knižka, ja sa im strašne teším, ja milujem. Bože, milujem, keď si kúpim nové knižka, potom sa na ne proste hrozne moc teším a potom ich čítam a potom robím videjka. Keď si otočíte túto obálku, tak tam z toho máte fucking ilustráciu. Je to nádherné. Strašne moc sa na to teším. Ja mám teda rozšírených strašne veľa kníh a chcem proste najprv dočítať tie, aby som sa plne potom mohla pustiť do tejto, ale veľmi sa teším na každú jednu z tých, ktoré som vám proste v dnešnom videjku ukázala. To by bolo už úplne všetko z dnešného videjka. Dúfam, že sa vám páčilo, dúfam, že cítite tú radosť zo mňa, pretože za každým, keď proste odjem z Pantarej a vyberám si fakt knižky, na ktoré sa buď teším už hrozne dlho, ako konečne vyšli, alebo nájdem nejaké, na ktoré sa teším proste teraz hrozne moc. Skrátka dúfam, že cítite tú radosť a lásku ku knihám skrz mňa, pretože vám takto predávam cez tieto videá knižné. Takže to by bolo už všetko z dnešného videjka. Majte sa krásne a my sa uvidíme v nejakom ďalšom videjku. Pa, pa!